Volám sa Gabriel Havrila a pôsobím v advokácii viac ako 13 rokov. Právnik je každý, kto skončí vysokoškolské vzdelanie v odbore právo. Advokát je osoba, ktorá je vlastne právnikom, ktorá vykoná advokátsku prax, urobí advokátske skúšky a je zapísaná v zozname advokátov advokátskej komory. Radiť, pomáhať svojim klientom, zodpovedať na ich otázky ohľadom všelijakých právnych problémov, rieši ich právne problémy aktívne, spisuje im zmluvy, zastupuje ich na súdoch. Okrem klasickej právnej agendy musím manažovať tú kanceláriu a manažovať ju musím nielen z odbornej stránky, a tú prácu mojich kolegov advokátskych koncipientov, ale aj z administratívnej stránky, pretože sme ako každá iná firma podnikateľským subjektom. Láka ma tá každodenná výzva, môžem to tak nazvať. Nie je to rutinná práca, nie je to zamestnanie, je to nezávislé povolanie. Je to v závislosti od okolností, ale dá sa povedať, že od tej 9. do tej 6. som vyťažený prácou, to znamená, či už som v kancelárii, alebo som, ako hovorím, v teréne, vlastne na stretnutiach, rokovaniach, pojednávaniach a tak ďalej. Momentálne už sa snažím vyhýbať práci po večeroch a cez víkendy, ale nie je to pravidlom. Niekedy sa tomu nevyhnem, ale mám našťastie dobrý tím, takže v tomto smere ma dosť odbremenia. Veci si môžem organizovať a riadiť svoj čas tak, ako ja to uznám za vhodné. To je taká tá nezávislosť. Druhá vec je, že tá práca nie je každý deň rovnaká, nie je to práca za pásom, je to dynamická a z môjho pohľadu je kreatívna. Každá práca je náročná, ak je to práca s ľuďmi. Niekedy tie pomery v slovenskej justícii tiež nie sú najmotivujúcejšie. Miera tých prípadov a tých problémov, ktoré riešime pre klientov, je viac menej rovnaká, len sú tam dosadené iné subjekty. Na druhej strane kreatívne je to, že žiadne riešenie aj v práve nie je vždy identické, pretože zákon nie je písaný na všetky možné prípady, ktoré sa môžu vyskytnúť. Takže v tomto miere je kreatívna. Určite necestujem veľa, väčšinu klientely a aj práce máme tu v Bratislave, kde máme sídlo našej kancelárie. Ale som dosť rozlietaný, ako nie je to typická kancelárska práca. Je to ťažká otázka a nedá sa ani zodpovedať jednoznačne. Úspešný advokát je úspešný tím, že má renomé tak ako odborné, ako aj možno osobnostné a je vyhľadávaný klientmi a potom dopyt určuje aj ponuku. Ako je možné vidieť, sú to obleky a potom sú niekedy prípady, keď človek nemusí mať nevyhnutný oblek, ale môže mať športové sako, ale je to športová elegancia. Tak v prvom rade by nemal byť to človek zakriknutý, ktorý nie je schopný argumentačne obhájiť svoj názor. Musí vedieť počúvať, byť vnímavý, mať určitú dávku diplomácie a tak by som to mohol tak povedať, mal by chuť sa neustále vzdelávať, musí ho to baviť, aspoň v dobrých detailoch, to znamená pamätať si na maličkosti, ale zase sa v nich nestratiť. Myslím si, že ešte aj jazyková vybavenosť je výhodou. V prvom rade musí skončiť právnickú fakultu, v odbore právo, druhý stupeň. Ja si myslím, že výhodou je aj skončiť jednu z tých lepšie hodnotených právnických fakult. Kto chce sa stať advokátom, tak po škole sa väčšinou rozhodne, že či to skúsi na niektorých štátnych inštitúciách, či je to súd, prokuratúra, policajný zbor, prípadne to skúsi ako firemný právnik v nejakých veľkých korporáciách a potom môže sa rozhodnúť, že skúsi to v advokátskej kancelárii s praxou advokátskeho koncipienta. Myslím si, že to je ako prvotný štart tejto kariéry.